hard work is the goal. It's just to work hard. That is my goal. Vítaj v motivačnom okienku s Alexom Hormózy. Toto video som si nahral hlavne pre seba, pretože aj ja, keď stratím energiu alebo motiváciu, potrebujem si pripomenúť, že mám schopnosti a že zvládnem ísť ďalej. Inšpiroval som sa s myšlienkami Alexa Hormózyho a ak práve počúvaš toto video, možno ti padne vhod, takisto ako mne. Dnes ti chcem pripomenúť niečo dôležité. Je až príliš jednoduché poraziť ľudí okolo teba. Prečo? Lebo väčšina z nich je mäkká, nemajú disciplínu, nemajú pracovnú morálku, nedokážu vytrvať, rozptylujú sa, utekajú na sociálne siete, sledujú notifikácie. Ale ty môžeš byť iný. Tvrdá práca nemusí byť len cesta k niečomu. Tvrdá práca môže byť cieľ sama o sebe. Nie je to o tom, makám, aby som získal X. Cieľom je makať, takže večer padneš do postele s prázdnou nádržou. A práve to ťa mení. To, kým sa stávaš, je najväčší výsledok. Úspech? Úspech spoznáš podľa nenávisti, ktorú dosiahneš po ceste. Ľudia budú šomrať, budú kritizovať, budú ťa tlačiť späť do tvojho pohodlia. Ale ty nesmieš poklaknúť pred ich nenávisťou. Pamätaj, ak chceš život, aký väčšina nikdy mať nebude, nemôžeš robiť to, čo väčšina. Žiadne skratky neexistujú. Všetci ich hľadajú, ale aj keby si ich našiel, zajtra už ich robí každý. A prestanú byť skratkou. Cesta je ťažká a práve preto má hodnotu. Ťažké prichádza v mnohých podobách. Obeta, úsilie, riziko, neistota. Ale vždy, keď si myslíš, že už to poznáš, čo je ťažké, príde nová úroveň a ty rastieš ďalej. Ľudia uvidia len tvoj úspech, ale 10 rokov, keď si padal a zlyhával, to nikto neuvidí. A preto sa nesmieš báť zlyhávania. Aj tak si to nikto nevšimne. Všetko bolí, rast, stagnácia, aj pád. Bolesť je len signál, že žiješ. Tak ju proste príjmi. Najdôležitejšia zbraň nie je intenzita, ale konzistencia. Nie je ten, kto beží najrýchlejšie, ale ten, kto neprestáva kráčať, príde do cieľa. A preto si zapamätaj, nie je dôležité, čo majú ostatní. Dôležité je, kým sa stávaš na svojej ceste. Keď ideš ďalej napriek prekážkám a keď príde chvíľa, že ti dojde energia, spomeň si, telo sa chce hýbať a myseľ chce uveriť. Toto je tvoja vnútorná sila. Ďakujem, že si tu bol so mnou v motivačnom okienku s Alexom Hormózy. A teraz choď a vyprázdni svoju nádrž.